Takže počul som, že si známa slovenská influencerka, aby som sa teda ako prvú otázku chcel spýtať, že koľko máš sledujúcich a kde? Tak na Instagrame mám 20 000 sledujúcich a na TikToku mám teraz 50 000 sledujúcich. A aký content natáčaš? Prevažne vtipné videá a videá z môjho života. Čo ťa inšpirovalo stať sa influencerkou? Najviac ma inšpirovala predstava mať luxusný život a zarábať veľa, aby som sa nemusela starať o maličkosti. Takže si myslíš, že povolaním hneď získáš luxus? Áno. A ako toho chceš dosiahnuť? Tak určite by som do budúcnosti chcela mať viac spolupráci so všelijakými firmami a taktiež by som si chcela nájsť nejakého bohatého muža. Bola by si rada, keby tým bohatým mužom bol nejaký hokejista? Áno, bola by som veľmi rada trávim čas na zimnom štadióne, takže by som si to veľmi užila. Takže dajme tomu, že sa vydáš za nejakého slavného hokejistu a teraz si zbohatla. Čo by si s tými peniazmi urobila? Chcela by som si vytvoriť značku s vlastným oblečením a chcela by som to propagovať na mojom Instagrame a TikToku. Na koho by bola táto značka zameraná? Najmä asi na ženy, nie? Presne tak na ženy okolo 20 rokoch. Dobre, takže čo si musela spraviť na to, aby si bola známou influencerkou? Musela som pochopiť, že úspech nepríde sám a musela som sa naučiť predávať samu seba na internete. Čo pre teba znamená bohatstvo? Znamená to, že si môžem užívať život bez nejakých finančných čoho? Záťaži. Bez nejakej bez finančných obmedzení. Je podľa teba lepšie mať peniaze alebo s nimi hospodáriť aktívne? Ako si spomenula, chcela by si mať teda nejakú svoju značku, tak okrem tej značky teda na oblečenie, čo by si ešte urobila s tvojimi peniazmi, kebyže náhodou zbohatneš? Určite by som to investovala do nejakých nehnuteľností a prenajímala ich. Na aké mesta by si sa zamerávala? Um, Asi Bratislavu a možno niečo aj v okolitých štátoch ako Praha, Viedeň. Myslíš si, že povolanie influencer je dôležité povolanie? Určite ľudia nemajú inšpiráciu bez nich a nevedeli, do čoho by mali investovať. Povedala si, že by nemali inšpiráciu. Vedela by si to upresniť? Tak napríklad by nemali brať odko inšpiráciu nejaké outfity alebo čo majú používať na pleť, čo majú variť na večeru. Veľa ľudí teraz iba otvorí telefón a pozrie si, čo ľudia robia a podľa toho si aj oni zariadia život. Tak, je to síce smutné, že je to pravda, ale ďakujem za tvoj čas a odpovede. A som rád, že som ťa tu mal. A ja ďakujem. Majte sa. Peace out.